Dobrý deň, vítam vás na ďalšom vydaní Lamačskej besedy. Dnes je našim hosťom Michal Vrba, Lamačan, zakladateľ Šachovej akadémie, podnikateľ a okrem iného aj propagátor Lamača, administrátor facebookovej skupiny Lamačania. Vítaj u nás v Lamačskej besede. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a takisto pozdravím všetkých Lamačanov a ľudí, čo sledujú toto video. A je tu ešte, okrem toho, že Mišo je tu ako host, je tu aj špeciálna príležitosť, pretože dneska oslavuje svoje narodeniny. Takže ti aj touto cestou oficiálne gratulujeme. Ďakujem veľmi pekne. Darčeky potom vonku preberám. skús povedať, že ako to majú šachisti s vekom. Či je vstupajúci vek skôr prekážka, alebo naopak je to plus pre šachistu? Som rozmýšľal, že kam smeruješ tú otázku, že či sa dožívajú iného veku ako iní ľudia. Takto so šachom a vekom je to tak, že v podstate ten súťažný šach sa úplne v pohode začína hrať už od tých 6 rokov, teda už tie deti v podstate 6-7 rokov začínajú hrať a vlastne šach môžete hrať celý život. To znamená, že v šachu dokonca sú také turnaje, ktoré sa volajú, že openy a nie je výnimkou, že tam stretnete dvojicu, ktorá sedí za stolom tak ako my. A na jednej strane je pán, ktorý má 80 rokov a na druhej strane je dieťa, ktoré má 8 rokov. A vôbec nie je výnimkou, že to dieťa vlastne kľudne aj vyhrá nad tým starším a skúsenejším šachistom. Takže toto je taká možno špecifickosť šachu, keď sa pýtaš na vek, kde napríklad v nejakých športoch ako box a podobne toto asi by úplne nefungovalo. No teda ja som si pozerala, že aktuálny šachový svetový veľmajster Magnus Carlsen má momentálne 31 rokov a vlastne veľmajstrom je odkedy mal 23 rokov, čiže fakt v takom v podstate mladom veku a stále sa drží. Myslíš, že mu to ešte vydrží táto šnúra? No ja by som ťa iba trošku poopravil, lebo on v 23 sa nestal veľmajstrom, ale majstrom sveta, čo je trošku rozdiel. Okay. Ale veľmajstrom sa stal vlastne už keď bol tínedžer. Dneska dokonca týždeň alebo dva dozadu sa udial ako keby rekord, že jeden indický chlapec sa stal ako keby najmladším veľmajstrom na svete a má neviem či 12 alebo v koľkatých rokoch. Takže už v takomto veku sa mládežníci stávajú veľmajstrami. V podstate, pokiaľ niekto chce ísť naozaj do toho súťažného a top šachu, tak v tých 16-17 by mal byť veľmajster, čo je inak extrémne ťažké, tak ako v každom športe. Ako teraz napríklad vidíme našich hokejistov, tak sú tam chlapci, ktorí majú 17-18 rokov, sú draftovaní do NHL, ale je to naozaj tá možno špička ľadovca z toho celého hokeja, ktorý máme na Slovensku. A kedy, v akom veku si začínal so šachom ty? Ja som začínal veľmi v podstate neskoro, keď to tak poviem, a mal som asi 10 rokov. Vaše deti u vás v šachovej akadémii začínajú kedy? V akom veku? Akých tam máte tých úplne najmladších? No, máme takto. Máme vlastne deti aj predškolského veku, to znamená škôlkarov. A dneska teda do poludnia, štvrtky mám také, že do poludnia som na jednej škôlke, takže tam s deťmi sa bavíme o šachu. Ale taký ten, nazvem to, že ozajstnejší šach začína povedzme na tých základných školách, na tom prvom stupni. No a tam si to vlastne deti vyskúšajú, nejak sa s tým zoznámia a potom keď ich to viacej baví, tak idú povedzme do nejakého klubu na nejaké súťaže, vyskúšajú si turnaje, no a už každý si tú svoju cestu nejak tak hľada sám. A čomu vy sa venujete okrem týchto krúžkov alebo šachových tréningov v rámci šachovej akadémie? Aké tam máte ešte nejaké ďalšie činnosti? Šachová akadémia je ako občianske združenie, ktorého hlavným cieľom je teda venovať sa mládeži a rozvoju vlastne tej šachovej hry. Či už v Lamači alebo v celom vlastne kraji, ale máme presah v podstate už na Slovensko, do Čiech a spolupracujeme aj s klubmi, v zásade dá sa povedať, že aj z Európy a podobne. No ale ako bola otázka? Prepáč. Otázka bola, že okrem toho, že robíte ako keby takú tréning alebo výučbu toho šachu, že či máte nejaké ďalšie aktivity v rámci tej šachovej akadémie. Jasné. Ono to ide asi tak ukaz rukou, že v podstate robíme veľa, alebo aj mňa to baví v podstate takú propagáciu toho šachu. Jednoducho šach ako samotná hra ma veľmi baví a veľmi ako keby
využijem aj príležitosť povedať o ňom iným ľuďom. Takže bývame, povedzme, pozvaní na nejaké simultánky, napríklad teraz v Lamači, ak budete pozerať, tak vás pozývame na námestie, na simultánku, ale takisto napríklad do mesta ideme, tam spravíme nejakú takú také zoznámenie so šachom, kde ľudia vlastne si môžu sadnúť, zahrať si šachy, stretnúť nejakých veľmajstrov, zavoláme nejakých zaujímavých hostí. Toto sú také, nazvime to, osvetovo-propagačné činnosti, niečo ako Deň detí, ale šachový deň detí. Takisto robíme veľa, veľa turnajov a podujatí, kde už vlastne chodia tie deti, ktoré sa tomu šachu chcú tak nejak viacej venovať, alebo teda sa v ňom ako keby po tej športovej stránke rozvíjať. No a potom sú to aj akcie alebo príležitosti pre dospelejších. Sú to rôzne prednášky, sú to takisto ako keby nejaké tréningové hodiny, individuálne. Takže čokoľvek v tom šachu, tak snažíme sa do toho ako keby tak nejak sa dostať alebo byť pri tom. No a vlastne ešte teraz nám ako keby skončila pandémia, ale vlastne v tom 2020 sa otvoril úplne nový svet, aspoň teda pre šach, a to je online-ový šach. Že v zásade toto je pre nás ako keby úplne taký nový svet, a tam sme našli aj množstvo detí, dospelákov, ktorí vlastne sa k tomu dostali len vďaka tomu internetu, a zrazu sme vedeli o sebe, že áno, oni chcú hrať, chcú ísť do nejakého klubu, na nejaký turnaj a podobne. A je to vlastne super, a ja mám z toho ako keby radosť, aj keď teda tá pandémia sama o sebe bola peklo. Jasné. Čiže aj v tom zlom sa našlo niečo, zdal sa z toho vyťažiť niečo také pozitívne. Čiže v podstate tá osveta sa zdá, že sa vám darí, ktorú robíte. Musím zaklopať, áno. Dobre, ja som spomínala, že teda okrem toho, že si zakladateľ a funguješ v tejto šachovej akadémii, tak si aj podnikateľ. Máte aj šachový obchod a vieš aj k tomu niečo nám povedať, nejaké svoje aktivity v tomto smere? Je to veľmi jednoduché, tak keďže sa pohybujem v tom šachu a vlastne tréningy, školy jedno s druhým, tak som v kontakte s deťmi, s rodičmi. No a vzniklo to veľmi jednoducho, že niekto si chcel niečo kúpiť, šachové, možno špecifické a tak ďalej. V zásade dneska je taká doba, že každý chce mať všetko hneď. Tak mi napadla myšlienka, že skúsim založiť takýto ako keby online-ový e-shop. No a už je z toho vlastne taká väčšia firma, v ktorej stále teda robím veľa vecí, ale už tam máme ďalších nejakých spolupracovníkov, tak to nazvem. A ešte teda ja aj rád bicyklujem, no a sme zase s druhou takou partiou založili ďalšiu firmu alebo iný e-shop zase na cyklistické oblečenie, takže asi takto veľmi jednoducho. Dneska myslím si, že veľa ľudí má rôzne e-shopy a podobne cez Instagram predávajú čokoľvek, takže nie je to asi nič také úplne že špecifické. Ale vlastne všetky tvoje už aj pracovné aktivity teraz súvisia nejakým spôsobom s tým, čo ťa baví, súvisia s tým šachom. Ale bolo to vždy tak? Alebo mal si niekde možno nejakú inú predstavu o svojej kariére? Že asi, čo bolo predtým, kým sa to vyvinulo do tohto, do tejto podoby? Akože predstavu som vždycky nejakú mal. Hlavne teda ja som chcel, alebo snažím sa, že robiť to, čo ma baví, alebo aby som robil to, čo ma baví, to je také veľmi sebecké, ale zase na druhú stranu tak to nejak mám. No a ja som teda oficiálne vyštudoval vlastne management a marketing na UKAčke v Bratislave a vlastne hneď odtiaľ som sa dostal do nejakej proste firmy marketingovej, kde som bol vlastne 12 rokov a robili sme rôzne zaujímavé kampane internetové, televízne, neviem aké všelijaké medzinárodných klientov. Takže veľmi to bolo také zaujímavé. Cestoval som kade tade, videl som. No ale potom vlastne už zase istým časom to tak na mňa došlo, že popri tom sme vlastne aj s manželkou otvorili túto šachovú akadémiu. Začali sme sa venovať tým deťom a keďže v minulosti, keď som bol ešte tínedžer, som tiež vlastne hrával tenis a trénoval decka a mal som k tomu nejaký taký vzťah, tak to vo mne nejak tak ožilo a povedal som si, že však toto by mohlo byť zaujímavé zase sa k tomu vrátiť, že práca s tými deťmi a vlastne spojiť to s tým šachom.
Ale ono je to tak, jak keď to jablko dozrieva, tak ono musí sa tak pomaličky a hneď není červené, takže tiež som musel nejak tak asi dozrieť. No a potom som sa vlastne na to preklopil a teraz sa venujem tomuto. Ja som si tak pozerala, trošku som sa pripravovala, čiže pozerala som si nejaké, čo máte blogy, šachovej akadémie, pozerala som si tvoj Facebook a sú tam také veci, čo ma zaujali a budem sa ešte v priebehu teda tejto našej debaty k tomu vracať. V podstate mi z toho tak vychádza, že ty akože sa snažíš to, čo si spomínal, že robiť také veci, aj takú prácu, ktorá ťa baví a že ti tak záleží na tom, aby sa človek zlepšoval. Nie v zmysle iba, že v súťaži s niekým iným, aby niekoho iného ako porazil, ale že vlastne aby tak zapracoval na sebe, že to by asi všetci sa mali tak snažiť, neviem, či som to správne pochopila. Tak mi to z toho vyplynulo. Pochopila si to správne, v zásade ja to tak vnímam, lebo máme nejaké knihy vlastne o TNO, ktorí robia iné športy, ale je tam taká nejaká psychológia toho športu, ktorá sa dá vlastne preklopiť na akúkoľvek oblasť života. A jedna stránka je vlastne tá športová, že človek teda niečo robí a chce vyhrať alebo proste nejakým spôsobom uspieť, to je fajn. A potom je tá druhá taká osobnostná, ktorá si myslím, že tiež veľmi dôležitá, jak si to správne pomenovala. No a veľmi zjednodušene, v podstate aj tá moja taká filozofia je, a zase sa možno vrátim do minulosti, keď som chodil do školy, tak som strašne nemal rád, keď ja som dostal trojku a niekto mi, rodičia mi povedali, že a prečo ty máš trojku, keď on má dvojku. A tá moja filozofia, teda nie je to moja, ale som si ju prebral, že porovnávať sa ako keby sám so sebou, že kde som bol pred týždňom a kde som sa posunul, že neporovnávať sa s inými. A toto sa snažím aj tým deťom ako keby posunúť ďalej, že oni častokrát sú povedzme nešťastné, že toto sa im nepodarilo, ale vlastne oni sami sa veľmi zlepšili. Ale vždy sa samozrejme majú tendenciu buď porovnávať s inými, alebo im to rodičia povedia, alebo učitelia. A potom vlastne sú sklamaní napriek tomu, že robia úžasné veci, čo je podľa mňa škoda. Takže tak, jak si to pomenovala, je to správne. Čiže vlastne to, že človek pracuje na sebe, vlastne môže mu pomôcť aj v tej komunikácii s tými ostatnými, možno, že aj ten prístup, že je potom úplne iný k tým deťom. To Myslím si, že áno. A ono je to, šach je vlastne aj taký špecifický v tom, že teraz, keď sa odliadneme od toho, že deti, tie úplne malé, tak v zásade oni sa potrebujú zahrať, pobaviť sa a podobne. Ale šach je špecifický v tom, že vlastne sedíte oproti sebe, dvaja súperi, a kľudne aj 2 alebo 3 hodiny vlastne neprehovoríte ani jedno slovo, iba teda tam ťaháte tie figurky. Možno niekto z vás videl taký film, alebo boli rôzne filmy šachové, strašne akože nudné častokrát a podobne, lebo však akože čo. Ale ono je to vlastne taký dialog tých dvoch ľudí, aj keď si nepovedia žiadne slovo a tá partia častokrát končí tým, že vlastne si podajú ruky, je koniec výsledok. A vtedy obidvaja začnú, že a toto, čo si myslel a takto. A vlastne vtedy vlastne začne ten dialog, ktorý je počuť. Takže šach je v tomto taký zaujímavý a špecifický, že je to niečo, kde musí človek zapojiť vlastne tú hlavu a nielen tie svaly. No. Čiže ja sa vrátim ešte k tomu, čo si spomínal, že teda robíš to, čo ťa baví, alebo chcel, aby si, aby to tak fungovalo. Mám taký citát zase z tvojho, myslím, že z Facebooku, že je to teda citát od Edisona. Väčšina ľudí prepasie svoju životnú šancu, lebo tá je oblečená v monterkách ako práca. To znamená, že ako niekedy, akože áno, robíme to, čo nás baví, ale že teda niekedy naozaj musíme zatnúť zuby a musíme sa aj donútiť k veciam, čo nás nebavia. Takže či si to ako dotiahol na ten level, že už teda vôbec nemusíš robiť tie veci, čo ťa nebavia. A keď teda robíš náhodou niekedy ešte tak veci, že kedy to tak je? Je to tak, že aspoň teda ja mám, moja skúsenosť je taká, že čím viac chceme robiť tie veci, ktoré ma akože naozaj bavia, tak o to viac musíme robiť veci, ktoré ma nebavia. Ale samozrejme ten výsledok je taký, že potom ľudia častokrát vidia iba tú prvú časť a myslia si, že aký je ten život super. Ale naozaj to je ako o tom, keď vidíte nejakého mistra Olympia, ktorý vystúpi, napne tie svaly a poviete si, že to je super, ale nikto už nevidí ten každodenný pod 5 hodín niekde v nejakej posilovni. A taký to je jednoducho život. No ale človek si to musí nejak tak ako keby usporiadať. Ja som zase rád, že mám aj ľudí okolo seba, s ktorými spolupracujem a sú častokrát na podobnej vlne, takže vieme sa ako keby nejak tak doplniť, podporiť a to ma ako keby dokáže potom zase vždycky dostať niekde a poviem si, že toto bolo super, stalo to za to
A poďme ďalej. Musí sa aj taký šachista, nehovorím, že už nejaký veľmajster, ale taký, ktorý hrá súťažne, nutiť do nejakého tréningu, že musí si študovať nejaké partie, alebo... No, je to také vážne, ale takto, úplne seriózne, že ak hovoríme o tej špičke, povedzme 100 šachistov na svete, tak to je seriózna práca, že on ako keby ráno vstane o 7, dá si čaj, kávu, postaví si šachovnicu a číta si z knižky nejaké varianty, učí sa to, toto robí 8-10 hodín, potom ide spať alebo do posilovne podobne. No a za mesiac ide na nejaký turnaj, ktorý keď vyhrá, tak získa veľa peňazí a slávu, keď nie, no tak zase sa musí zavrieť doma a zase to študovať. Takže jednoducho tak to je. No a pokiaľ to nerobíte, tak vlastne z tej špičky úplne vypadnete. Mm-hmm. Ale v zásade ono to platí úplne vo všetkých tých úrovniach, že aj keď je niekto, povedzme, taký ako amatér, jak ja v zásade, tak pokiaľ sa chce niekto zlepšiť, musí niečo preto spraviť. To inak nejde. No. V tej stovke najlepších šachistov sú aj nejakí ľudia zo Slovenska? Aktuálne tam zo Slovenska nikto nie je, ale v minulosti sme mali. V podstate možno budú aj diváci poznať pán veľmajster Ľubomír Vtáčnik. Mm-hmm. Jeho brat bol vlastne primátor Bratislavy a tak. Takže on je taký najznámejší aj najúspešnejší slovenský šachista, ktorý 18-krát reprezentoval Slovensko na olympiádach a podobne. Ale máme teraz takú pomerne silnú mladú generáciu, kde sú chlapci vo veku okolo 20 rokov. Veľmajstri, medzinárodní majstri a tí sú akože veľmi blízko k tomu, aby vstúpili do toho klubu 100. No ale tá cesta je akože tie posledné dva stupienky sú náročné ako 10-krát tých všetkých 100 pod tým. Mm-hmm. Čiže to už vlastne akože tá stovka, dajme tomu, a tí, čo sú okolo a chcú sa tam dostať, to už je ako profesionálna záležitosť, že úplne, oni už nerobia nič iné, áno, iba venujú sa tomu. To už je úplne profi, že keď sa stanete veľmajstrami, tak tam už sa to nejak tak láme a teda buď si poviete, že budem to robiť ako úplne profesiu, alebo budeme robiť niečo iné. Spomínal si, že sú to teda nejakí chlapci a že je to nejaká takáto kategória. Mám tu zase citát. Ktorý neviem, kto povedal, ale je to teda šachový citát. Jediná vec, ktorú majú šachisti spoločnú, je šach. To znamená, že, že asi není to nejaký zvláštny druh ľudí, ale proste majú to nadšenie pre tú hru. A že môžu sa líšiť, alebo teda líši sa hra napríklad hráčov, ktorí sú z rôznych krajín alebo z rôznych kontinentov. Či existujú nejaké také šachové školy, ktoré v niečom sú iné v prístupe, alebo... Veľa otázok bolo položených, tak ja začnem od začiatku. Šach ako taký, aby som prirovnal ako k nejakému univerzálnemu medzinárodnému jazyku, niečo ako posunková reč alebo Braillovo písmo. Myslím, že tak, že to je identické. Posunková reč, myslím, že je špecifická pre každý jazyk, ale... Aha, tak pardon, potom sa ospravedlňujem, ale jednoducho vlastne ten šach je ako keby rovnaký všade. To znamená, že aj keď nepoznám ten jazyk, ale stretnem sa s tým šachistom, tak si viem vlastne s ním minimálne niečo ukázať na tej šachovnici, čo je super a vlastne tam sa vieme ako keby niekde nájsť. No a tomu šachu sa venujú v rôznych krajinách rôznym spôsobom. Napríklad v Arménsku je šach taký, že povinný predmet, niečo ako u nás matematika. A tam naozaj tým šachom úplne žijú. Viem, že majú nejakého prezidenta alebo vládu, ktorí to vyslovene podporujú. A keď Armenci napríklad vyhrali olympiádu, myslím, že to bolo v 2012, zhodou okolností to bolo ešte v Istanbule, tak vlastne oni keď vystupovali z lietadla na ich letisku, tak ich vítali ako my hokejistov v 2002. Takže tam naozaj s tým takto ako keby žijú. No a zase vo veľa krajinách je to také akože hobby alebo proste nejaký ten šport. Na Slovensku je aktuálne 12 alebo 13 veľmajstrov a celkovo ich je na svete okolo 1300. Takže asi tak, aby sme si to vedeli predstaviť. Keď niekoho označíme, že je veľmajster, to znamená, že on získal nejaký počet bodov v tej šachovej ako tabulke, to nazvime. Je to... Veľmi, ja som vôbec sa tomu skoro vôbec nerozumiem, takže pýtam sa tak. V šachu existuje niečo také, v podstate šach je veľmi spravodlivý a to hodnotenie, že kto je ako silný, určujú nejaké body. Tie body sa volajú ELO, vymyslel ich maďarský matematik, ktorý sa volá Arpád ELO.
A vlastne keď začínate, tak vám dajú, že tu máš 1000 bodov a majster sveta má okolo 2850 bodov. A v podstate, keď dvaja hrajú a ja vyhrám, tak ja získam 10 tvojich bodov a ty za tých svojich 10 stratíš. To znamená, takto nejak viem stúpať. No a potom sú tie tituly, ktoré spomínaš, že vlastne keď už sa dostaneš niekde medzi veľmi dobrých šachistov, tak sú také tituly, že FIDE majster, FIDE je Svetová šachová federácia, potom je titul medzinárodný majster a potom je veľmajster. Teda tieto sú také ako keby hlavné tituly a zase si to predstavme ako nejaký vysokoškolský titul, že ten FIDE majster to je niečo ako bakalár, to znamená, že sú tam podmienky, ktoré musí ten hráč splniť a získať ten titul. Medzinárodný majster je niečo ako ING alebo magister a veľmajster je povedzme niečo ako docent alebo profesor. Takže sú tam podmienky, sú pomerne ťažko splniteľné. Tých veľmajstrov je síce veľa, jak som spomínal, niečo cez 1000, ale naozaj, že stať sa tým veľmajstrom a byť ním, to už naozaj znamená, že ten človek ako keby vie strašne veľa o tom. Existujú v šachu mužské a ženské kategórie? Existujú. Aj sa vlastne tak zvyknú hrávať. Teraz skončili aktuálne aj majstrovstvá Slovenska v Starej Ľubovni. A hrajú sa vlastne kategórie samostatne muži, samostatne ženy. Ale je tam taká možno zaujímavosť, že vlastne sú aj ženy, ktoré teda sú silné veľmajsterkyne a oni majú ako keby právo hrať aj v tých mužských kategóriách. Mm-hmm. Je to ako keby ich rozhodnutie, ale väčšinou zostávajú v tých ženských. Ale napríklad, keď boli rôzne také silné turnaje, tak v Maďarsku mali fenomenálne a známe také sesterské trio sestier Polgárových a tá vlastne tam, myslím, že najstaršia to bola, tak ona vlastne patrila vtedy do top 10, do top 15, porazila aj Kasparova a podobných, takže ona, pre ňu vlastne ten, nazvime to, šach v tej ženskej kategórii, kde boli, povedzme, menej tých hráčok, takých ako keby na jej úrovni, tak ona vlastne úmyselne chcela hrať s tými najlepšími mužmi, aby sa mohla zlepšovať. A je to nejaká tendencia, ktorá myslíš, že pretrvá? Alebo sú už možno, že nejaké tendencie, že by sa to spojilo do nejakého jednej kategórie? Lebo ako pochopíme, že v behu, dajme tomu, predsa sú nejaké tie predispozície mužov asi iné ako žien. A v tom šachu teda neviem, že či to takto funguje, alebo či sa tým niekto zaoberá. Je to tak, že v zásade sú rôzne typy turnajov, povedzme aj nejaké majstrovstvá Slovenska, kde nejak historicky sú dané, že sa proste súťaží v kategóriách, napríklad pri mládežníkoch sa súťaží nielen, že chlapci a dievčatá, ale je to ešte rozdelené, že do 8, okolo do 10, 12 a tak ďalej. A myslím, že toto majú aj iné športy, a možno nejaké karate a podobne, aby sa to nejak tak akože vyrovnávalo. Ale potom sú vlastne aj veľké turnaje, ktoré sa teda volajú Openy a tam môžu hrať muži, ženy, deti, dôchodcovia, všetci dokopy. A jednoducho, keď je človek dobrý, vyhrá a je tam. To je celé. OK. Ja sa zase ešte vrátim k nejakým aktivitám Bratislavskej šachovej akadémie. Vy ste mali teraz v máji také podujatie, ktoré sa volalo, že Máj lásky šach. Bolo to mimochodom staré jedálne v Ráči, čo je veľmi pekný komunitný priestor. Naozaj tam sa tá komunita tých ľudí veľmi posnažila o to, aby tam vznikla výborná jedna, taký priestor, kde sa dá naozaj zdieľať rôzne aktivity. No a tam, keď som si pozerala tie mená tých účastníkov aj tých víťazov, tak bolo tam veľmi veľa ukrajinských mien. A chcel som sa povedať, či to sú vlastne deti, alebo teda účastníci, ktorí prišli z Ukrajiny na Slovensko v rámci toho, že teda unikali pred vojnou. Mm-hmm. Áno, je to tak, presne ako hovoríš, boli tam vlastne deti aj s rodičmi, ale teda väčšinou tie deti hrali, ktorí boli vlastne utečenci a už sú teda tu na Slovensku v tejto chvíli, alebo možno už odišli. No a v podstate tá šachová nejaká komunita alebo história je veľmi silná práve v týchto posovietských krajinách alebo celkovo v Rusku. Takže aj keď ako keby nebol tento vojnový konflikt, tak máme proste v našich krúžkoch alebo tréningových skupinách vlastne deti, či už z Ruska alebo z Ukrajiny a podobne. Ale teraz ten,
ten záujem je ako keby väčší, lebo veľa tých detí vlastne na Ukrajine ten šach majú veľmi ako keby bežne na škole. Mm-hmm. Takže oni keď sem došli a vlastne snažili sa ako keby nabehnúť naspäť na ten svoj bežný režim, tak hľadali vlastne aj to šachové vyžitie, pokiaľ na to boli zvyknutí. Mm-hmm. V čom je ten, neviem, tá finta, že tieto krajiny toho bývalého Sovietskeho zväzu sú také dobré, že vychovávajú takýchto schopných šachistov? No, je to historicky, samozrejme, oni mali v podstate takú aj najviac majstrov sveta a podobne, že vlastne keď v nejakých 80. rokoch sa stávalo olympijské družstvo, ktoré má 4 členov, tak vlastne Sovietsky zväz mal majstra sveta, mm-hmm. majstra sveta, že to bolo proste úplne peklo s nimi hrať, tak to poviem, po tej športovej stránke. Ale čisto možno ťažko povedať, ono, Rusko je veľká krajina, môžeme sa baviť o tom, že či to možno bol niekedy dávno nejaký politický nástroj, že v podstate je to taký ako keby intelektuálny šport alebo intelektuálna hra a v podstate možno ten režim sa nejakým spôsobom snažil ukázať, že my sme vlastne tí najlepší a toto tam bolo, ale to, názory na to sa líšia a ja by som to skôr pripísal tomu, že vlastne bola tam tá podpora zo strany štátu a celej tej komunity a tým pádom našli tie talenty, venovali sa im. Teraz je veľmi silná napríklad Čína, tým akože do toho, či už investujú alebo hľadajú tie talenty a fakt majú v tej top 10 proste, alebo top 15 teraz veľmi silných hráčov. Takisto India je veľmi silná. Takže k tejto téme tých bývalých postsovietských republik, tu mám taký citát, a teraz to bude kvízová otázka, kto to povedal. Uh-huh. Šach robí ľudí múdrejšími a jasnozrivejšími. Bol to nejaký majster sveta, skúsim hádať? Nie, možno, že by rád ním bol, ale určite nie v šachu. Tak neviem, zdávam sa. Čiže ešte raz to zopakujem. Šach robí ľudí múdrejšími a jasnozrivejšími, povedal to Vladimír Putin. OK, tak preto to asi nepoznám. Tento citát som nevytiahla náhodou. Ty si sa ozval veľmi, veľmi rýchlo po tom, ako došlo k invázii Ruska na Ukrajinu a veľmi promptne, myslím si, že počas niekoľkých dní zareagovala základná škola v Petržalke, ktorá bola pomenovaná podľa známeho šachistu Anatolia Karpova. A oni teda povedali, že oni naozaj, keďže on bol človek, ktorý v Ruskej dume podporil túto inváziu, tak povedali, že oni si neželajú, aby s ním boli naďalej spájani. A ty si povedal, že ty to ako podporuješ zo svojho pohľadu. Či aký máš názor na toto spájanie nejakej aktivity, či už je to šach, alebo ja neviem, kultúra, alebo akýkoľvek šport a s politikou, teda, či sa to dá oddeliť, alebo jednoducho nedá sa to, alebo že či máme teda, že buď sa vôbec nebudeme pozerať, že kto má aký politický názor a čo aj reálne robí, ak je dobrý vo tej svojej oblasti, alebo naopak, že teda už toho človeka musíme zase úplne celkovo zatratiť, alebo niečo medzi tým. No, je... Toto je veľmi dobrá otázka. Vlastne ten post, čo som dal, tak som dostal takéto nejaké súkromné správy takéhoto typu, spája to, nespája to a podobne. A čisto z mojej skúsenosti aj vlastne si to tak myslím, že oddeliť sa to asi nedá. Jednoducho aj my tu fungujeme napríklad v Lamači a odkedy sme založili šachovú akadémiu, tak jednoducho aktívne komunikujem so samosprávou a podobne, či už sú to nejaké aktivity v rámci Lamača alebo celkovo a podobne. A takisto to funguje aj na tých vyšších úrovniach, rôzne športové kluby, napokon rôzni politici boli aj bývalí športovci a tak. Takže ja v tomto ako keby nevidím problém a skôr si myslím, že je to aj celkom fajn, lebo ten šport, a už teraz môžem sa baviť o hociakom, ak má dostať tú podporu alebo nejaké zákony sa navrhujú, tak zase aj tí ľudia, ktorí povedzme aktívne robili tú danú činnosť, asi majú na to iný pohľad ako niekto iba od zeleného stola. Takže toto je pre mňa úplne v poriadku, keď sa to ako keby nejak spája alebo premiešava. Škola Anatolia Karpova alebo Černiševského v Petržalke, tam ten príbeh bol taký, že vlastne Anatolij Karpov je 12. majster sveta, fantastický šachista.
A on vlastne aj niekoľkokrát navštívil Bratislavu, aj som sa s ním stretol, bol na tej škole a vlastne on sa snaží takýmto spôsobom rozvíjať alebo propagovať čach a robiť to všelikde po svete, takisto ako aj iní majstri sveta, Kasparov a podobne. No len teda druhá stránka veci je, že teda sedí v tej ruskej dume a jednoducho zahlasoval za tú inváziu alebo za tú špeciálnu operáciu, nazvime to ako chceme. A pre mňa osobne to bolo už naozaj také, že cez čier. Áno, zase bolo veľa ako keby názorov, že keby to nespravil, tak Boh vie, čo by s ním bolo a môžeme sa o tomto diskutovať. Ale jednoducho tak to bolo, tak to je, tak potom akože keď už ten aj bývalý fantastický športovec ide do politiky, musí mať toto ako keby nejakým spôsobom uzrozumené, lebo už sa stáva teda aj tým politikom. A preto som sa teda vyjadril na tom Facebooku tak, ako som sa vyjadril, že ako šachista, ako majster sveta, ako možno aj človek je taký, že veľmi príjemný, on je ľudský, taký veľmi, stále sa usmieva a podobne. Ale toto bolo pre mňa, že takže, a nebolo to samozrejme na môj podnet. Viem, že tá škola to aj nejak aktívne riešila s mestskou časťou Petržalka a teda veľmi nejak tak aktívne zareagovali na tú situáciu. Možno, že odhľadnúť od teda tej témy je také poučné, že či nazývať inštitúcie, ulice, budovy podľa ešte žijúcich ľudí, lebo nevieme, že čo tam ešte môžu vyparatiť. Čiže ja myslím, že v Bratislave to funguje tak, že tá osoba, po ktorej sa pomenúva ulica, musí byť 5 rokov po smrti, asi aby keby tam boli nejaké nejasnosti, aby sa na to stihlo prísť. Takže to je taká praktická vec. No, toto je asi vec, čo ja som to zachytil teda aj na stránke magistrátu Bratislavy, že tiež to tam bolo niekde ozoberané. Ale vlastne tu ešte možno treba dopovedať ten príbeh, lebo neviem, či všetci ľudia vedia, že priamo na tej škole Černyševského sídli vlastne aj najstarší klub Slovenska, Eška Slovan Bratislava, takže ono je to tam ako keby takto spojené, že vlastne on tam bol, je tam naozaj že veľká šachová základňa a tá škola si teda dala ako keby na jeho počesto meno do názvu, ale asi treba naozaj tomu pristúpiť tak, jak si spomenula. OK. Mám tu zase ďalší citát, ale už jeden z posledných. Šach je dosť krásny na to, aby sme ním premrhali celý život. Povedal to Hans Rie, alebo Rie, čo je holandský šachový majster. Čiže to vyzerá tak, že tí šachisti sa vedia napájať a opájať krásou toho šachu. Ale existuje niečo ako šachový doping? Ako niečo, čo by bolo zakázané pravidlami nejakých súťaží? Ja som tam postrel teda takú možno inú rovinu, ale áno, aj v šachu existuje doping a môžeme si o ňom veľmi v rýchlosti povedať, lebo je to taká špecifická vlastnosť, ale z toho citátu, jak som to pochopil, skôr to bolo také, že či sa človek ako keby dokáže alebo nedokáže toho šachu prejesť. Uh-huh. A niekedy to tak je, že naozaj hlavne závisí teda, že čo človek v tej hre alebo v tom športe chce dosiahnuť. A ja mám zase tiež takú filozofiu, že každý, kto to robí, by to mal robiť, pretože ho to baví. To znamená, že aj tie deti nie vždy sa im chce učiť, nie vždy sa im chce trénovať a podobne. Tak hovorím, že tak robte to vtedy, keď vás to baví, lebo keď to človek robí hodinu vtedy, kedy ho to baví, je to podľa mňa viac, ako keď to budeme robiť 10 hodín vtedy, keď ma to nebaví. No a teraz k tomu dopingu, to je také špecifické. V šachu neexistuje doping typu cyklistika EPO alebo že si dám 16 káv a podobne, ale dneska vlastne sa každý dokáže z vás stať majstrom sveta a to jednoducho máte mobil každý, stiahnete si prvú šachovú aplikáciu a dneska tá výpočtová technika je taká, že vlastne porazíte s tým kľudne majstra sveta. To znamená, že keď sú také veľké šachové podujatia, tak býva to v nejakom hoteli a podobne, tak tam bývajú také vstupné brány ako na letisko a všetky takéto elektronické zariadenie si musíte nechať vonku, lebo toto je jediný ako keby reálny doping, ktorým vy vlastne viete jednoducho ovplyvniť ako keby partiu. No a to aj vlastne súvisí s tým, čo som spomínal, že keď začala pandémia a začal ten onlineový šach, tak takisto veľa ľudí vlastne zistilo, že oni hrajú niekde na počítači a na druhom mobili si tú partiu analyzujú a môžu takto ako keby veľmi rýchlo zažiť nejaký pocit úspechu.
Ale samozrejme, že dá sa to takisto odhaliť rôznymi algoritmami, ktorými teda nechcem toto zaťažovať divákov a poslucháčov. Prezradzať. Hej, ale proste ide to, lebo tak, jak tá technológia funguje na jednej strane, tak funguje aj na druhej strane. No ale toto je v zásade v šachu ako keby jediný nejaký reálny doping. A možno len taká zaujímavá, že niekto si predstaví teraz nejakého silného šachistu, že on si vezme notebook a začne si tam analyzovať tie pozície. Tí veľmajstri, o ktorých sme hovorili, sú tak dobrí, že im stačí v celej partii, možno iba v tom kritickom momente, kedy sa tam niečo ako keby deje, že vtedy, keby mohli na chvíľu sa pozrieť do počítača a pozrieť si tam jednu variantu, tak iba to by im stačilo k tomu, aby vlastne tie partie vyhrali. Takže to nie je úplne tak, že teraz ja každý ťah musím zanalýzovať alebo si nechať poradiť, ale naozaj stačí tým silným šachistom iba taká ako keby nápoveda, že tak a teraz tu niečo bude a oni už vlastne majú ten mozog tak vytrenovaný, že to spočítajú a vyhrajú. Takže a teraz ešte sa vraťme od týchto svetových neviem, zápolení a týchto veľmajstrov naspäť tu na do Lamača. Lebo teda ty si Lamačan, v Lamači bývaš a sme na Lamačskej besede, tak prosím ťa, povedz nám niečo o tebe a o Lamači. Či si sa sem prisťahoval, narodil a aký máš vôbec vzťah k Lamaču? No ja som teda Bratislavčan, ale žil som v Petržalke a potom teda keď som hľadal, že kde budem bývať, tak som to mal také akože po rôznych mestských častiach som chodil a zhodou okolností tu som našiel byt, ktorý sa mi zapáčil. A do Lamača som teda veľmi často nechodil, ale čo sa mi páčia sú práve tieto malé Karpaty, Kačín a všetko, čo je tu nad nami. No a teraz som tu už vlastne 12. rokom a som strašne rád, že vlastne môžem byť Lamačanom a teším sa z toho, takže asi tak. Takže si hrdý Lamačan. Áno, nemenil úplne. By si, hej? Nemenil by som. Ešte zo začiatku som bol taký, že možno niekedy sa do Petržalky vrátim, mama tam býva, ale teraz už viem, že tuto chcem byť. Vlastne Lamač tým aj dosť veľa získal, lebo vy keď ste rozbiehali tú Bratislavskú šachovú akadémiu, tak v podstate začínali ste tu na základnej škole. Áno, presne tak. Keď sme otvárali prvý krúžok, tak ten vznikol vlastne na základnej škole Malokarpatskej, kde ho vlastne viedla a stále aj vedie moja manželka, ktorá tu sedí aj medzi nami. Takže tam vlastne vznikol ako keby taký prvý šachový krúžok a dokonca v tomto úplne prvom krúžku sme našli chlapca, ktorý bol prvák, 6 rokov mal a teraz vlastne s ním bude aj tá simultánka budúci týždeň. Uh-huh. Už má neviem, 15 rokov, bol akurát aj na majstrovstvá Slovenska a tak. Veľmi akože dobrý chlapec z neho vyrastol, tak to poviem, ale aj silný šachista, čo je proste sa z toho veľmi teším. No a so školou na Malokarpatskom námestí stále proste spolupracujeme, robíme tam aj v lete tábory a tak. Takže ja sa veľmi teším, že vlastne aj tu tá komunita to nejak tak prijala a môžeme tu vlastne fungovať a túto krásnu hru alebo šport priniesť aj do Lamača. Ešte prosím te povedz presne ten termín, kedy bude tá simultánka, ktorú si spomínal. Bude to v pondelok 6. júna. A o 16.30 to bude. A kde? Pred kinom Lamač. Presne tak. Tak snáď sa to stihne zverejniť skôr. Takže pokiaľ by ste mali cestu okolo, dojdite. Pokiaľ sledujete video po tomto termíne, tak nájdete všetky fotky a informácie na stránke Šachovej akadémie. No a ešte blížme sa k záveru a teda ja tu mám opäť citát z blogu Šachovej akadémie, ktorý si napísal, že šach ako hra, šach ako šport je pre fungovanie sveta absolútne nepodstatná. Uh-huh. Hej, to je také, čo tak znie, že človeka to tak trošku až zamrazí, že teda ako môže niekto, kto sa tým šachom v nejakej forme živí, niečo takéto povedať. A zároveň potom ďalej si tam napísal, že prial by som si, aby sa šach stal životným štýlom. Aby hrať šach bolo cool, fresh. Aby si spolužiaci v triede ukazovali prstom na Fera, ty kokos, on hra šach. Tak aká je tá tvoja vízia? Ako by ten Lamač... Aj v Lamači. Aj v Lamači. Aj v Lamači, aj na Slovensku.
Ako by ten šach mal fungovať, ako by sa mal rozvíjať, akože ako máš tú víziu a či máš aj predstavu, že ako sa k tej vízii prepracovať. Či napríklad také tieto napríklad občianske združenia, ako je vaša Bratislavská šachová akadémia, majú dopad na to, ako sa, dajme tomu, štát potom stavia k šachu a k rozvoju tých talentov? Šach je na nejaké fungovanie sveta naozaj úplne proste nepodstatný, lebo či tu bude alebo nie, tak svet bude nejak fungovať. To znamená, že už dôležitejšie sú nejakí poľnohospodári a doktori a podobne, kto držia tento svet v živote. Ale teda šach ako životný štýl, tam som sa to snažil ako keby trošku preniesť a zase teda sa vrátime späť nejakých ani nie veľa, 30-40 rokov, kedy vlastne ten šach bol často a taký, že keď sa povedalo šach, tak si človek predstavil dvoch starších pánov v zafačenej kaviarni a tam oni niečo ťahajú. A toto bol šach. A v podstate on sa aj takto hral, že vlastne keď ste došli do klubu, tak sa bežne jednoducho tam fajčilo a podobne. Teda nebolo to úplne také, že kids friendly a podobne. No a keď ešte ja som vlastne aj bol ako keby na tej základnej škole a mňa to vtedy proste úplne nejak tak pochytilo. Existuje taká šachová bohyňa, ktorá sa volá Kajsa a hovorí sa, že komu sa pozrie do očí, tak ten tomu úplne podľahne a ja som vtedy bol úplne taký akože fakt do toho. No ale vlastne bolo to viac ako zvláštnosť a tým pádom to bolo aj také, že každý hral futbal alebo niečo. A že ježiš, šachista, to musí byť neviem čo. A takto som to nejak akože ja vnímal, keď som bol v tom veku. A preto som napísal to, čo som napísal, že to by som si prijal, keby vlastne dnešné deti nezažívali to, čo ja, ale že z druhej triedy si povedia, že ten Jožo, on a šach, to aj ja by som chcel. A není to už trošku, tak mi sa zdá, že už ten šach, ako ja toho vnímam, že je teraz o mnoho viacej tak prítomnejší tak medzi verejnosťou, ako keď ja som bola dieťa. Ja si nepamätám, že by na našej škole základnej, kde bolo milión krúžkov, že by tam bol šachový krúžok napríklad. Hej. Šach je veľmi špecifický, lebo tie pravidlá nie sú také možno jednoduché ako vo futbale. Keď to zjednoduším, že každý, kto dojde na futbal, tak chápe, že treba streliť gól. Ale v tom šachu vlastne je veľa tých figúrok a každá sa hýbe inak a podobne, takže hneď to je také ako keby niekedy možno odrádzajúce. Ale pritom tie pravidlá sú veľmi jednoduché. Takisto ten šachový svet sa zmenil v tom, že už sa teda pri tých partiách nefajčí a všetky tieto veci už máme za sebou, čo je super. To by zase možno, že niektorých prilákalo naopak. Čo by zase niektorých prilákalo, ale teda ja osobne tiež týmto veciam neholdujem, takže sa tomu teším. Ale šach má aj tú výhodu, že je v podstate veľmi lacný. Keď sa to tak akože vezme v globále, že vám stačí si kúpiť fakt šachovnicu za pár euro alebo možno nejakú knihu alebo stiahnuť iba tú aplikáciu do mobilu a vlastne viete si zahrať s hoci kým, hoci kde na svete sa viete spojiť. Takže z tohto hľadiska je to také, že veľmi dostupné a možno aj preto ty máš ten pocit, že je to také ako keby viacej ošerenejšie. A toto sú tie faktory, že vlastne došiel do toho tie počítače, internet, odberalo sa to, že vlastne boli to iba nejakí starší páni v nejakej kaviarničke, kde si to hrali a tým pádom sa to má šancu dostať širšie ako keby do nejakej, do nejakej komunity. Takže ja dúfam, že áno, ale nemám na to žiadne štatistiky ani čísla, ale za šachovú akadémiu môžem povedať, že máme proste stále veľmi pozitívne a kladné ohlasy, takže z toho sa ja veľmi teším. Či myslíš si, že to je na dobrej ceste? Že bude to ešte, ja neviem, neviem, či na to sú potrebné nejaké dotácie, zmeny, nejaké legislatívy, alebo čo je potrebné na to, aby sa to ešte viacej, že aby tomu, ako by sme, čo sme spomínali, Arménsko, že tam vedia naozaj tí deti aj zaujať, aj podchytiť tie talenty, že by sme sa nejakým takýmto smerom uberali. Ako to vyzerá? Ja sa teda snažím trošku ako keby venovať aj nejaké pedagogike tým, že robím s deťmi a dohodol som sa aj s jednou školou, kde som vlastne odučil hodinu takú, že to mali v rámci vyučovania, ale bol to šach. A tam som vlastne pochopil to, čo som si aj myslel, že ono to jednoducho naozaj nie je pre všetkých. Proste tak, ako keby ja som chodil do školy a niekto dojde s niečím super, ja neviem, hru na flautu, ktorá mňa jednoducho neoslovuje, tak si k tomu nenájdem vzťah. Preto si myslím, že
ísť nejakou cestou, povedzme ako to Arménsko, čo akože je super, ale nemyslím si, že je to ako keby úplne to najlepšie pre tie deti, skôr to mať ako tú voľnočasovú aktivitu. Ale najviac, čo by tomu pomohlo možno ako v rámci rozvoja do budúcnosti, je, sú vlastne nejakí že nadšení ľudia, ktorí to chcú robiť. A to je to najdôležitejšie, lebo vlastne keď títo ľudia sú a budú, tak zase to funguje ako, ako vo všetkých veciach, že tá lokomotíva sa pomaličky začne hýbať a tie veci sa začnú nabalovať, takže často to není ani o tých peniazoch, ktoré samozrejme k tomu treba, jak si spomínala, ale, ale naozaj o tom, že tí ľudia to chcú robiť, robia to najlepšie ako vedia a potom to ide. Tí najlepší šachisti, tí špičkoví, profesionálni, majú napríklad nejakých trénerov? Oni zvyknú mávať TNO, ale ani by som to nenazval tak, akože TNO, jak keď si predstavím, že tu sedím ja a nejaké 6-ročné dieťa, ale by som to skôr nazval, že majú takých, že sparring partnerov. To znamená, že majú iného veľmajstra a s ním, povedzme, si analýzujú nejaké pozície, že jeden je viacej útočný, druhý viacej obranný a od každého si bere ako keby nejak tie myšlienky, takže takto. Že je v tomto ten šach možno že taký spravodlivejší oproti iným športom, teda keď ho budeme dávať do kategórie športu, že aj niekto možno, že ktorý je v nejakých chudobnejších, menej rozvinutých podmienkách a venuje sa tomu a neviem, teda nejako pripravuje sa samostatne, že vlastne môže plnohodnotne súťažiť napríklad s niekým, ktorý je z nejakej rozvinutej krajiny. Hej, je to tak? Chápem to správne? Šach je extrémne spravodlivá hra a preto aj možno mám k nej nejaký ako keby taký vzťah, že vlastne deti, tam to ako keby najlepšie vidno. Deti si veľmi zakladajú na spravodlivosti. Keď jeden dostane zelené lízatko, aj druhý chce zelené lízatko a podobne. A oni, keď začnú hrať nejakú partiu, povedzme 7-ročné deti, dohrajú ju a teraz jeden vyhrá, jeden prehrá, tak tam bývajú také veľmi časté zlomové momenty, že ten, čo teda prehrá tú partiu, zrazu akože má z toho zmiešané pocity, to úplne akože vidím na tých deťoch a teraz hľadajú, že na koho sa vyhovorí, čo sa stalo, jak sa stalo a vlastne hľadajú v sebe tú odpoveď, že vlastne oni sú si strojcom toho šťastia alebo toho úspechu a nikto iný. A vlastne toto tie deti, keď aj ten šach len si zahrajú na tej škole alebo vyskúšajú, majú akože extrémnu takú skúsenosť alebo zručnosť, že vlastne pochopia, že áno, že to, čo oni ako keby môžu niekedy dokázať, závisí vlastne na nich. A takisto aj zvládanie tej výhry, to tiež je veľmi silná emócia. A niektorí sa s tým teda tiež učia ako keby pracovať, aby ja neviem, sa nevysmievali a podobné veci. Takže je to veľmi individuálny šport, aj keď teda povedzme trénujeme kolektívne alebo chodíme na rôzne kolektívne súťaže a podobne. Ale toto je vec, ktorú tie deti podľa mňa vie veľmi posunúť vlastne v tom nízkom veku ešte, že takto sa ako keby na to mentálne nachystajú. Vlastne to je niečo, čo môžu využiť aj tak, mimo šach, vlastne v živote, do života, je to veľmi užitočné. Ja sa z toho teším, nie preto, že teda šach túto niečo dal mat, ale že vlastne získal nejakú zručnosť, ktorú možno by získal, keď bude mať 12 rokov. A on už má v 6. Super. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie do našej lamačskej besedy. Ďakujem tebe aj všetkým tvojim kolegom z Bratislavskej šachovej akadémie, lebo robíte, myslím si, že veľmi dôležitú, úžasnú vec a zrejme aj pre deti aj zábavnú vec. Nie len v Lamači, ale my ako Lamačania sme hrdí, že práve tu ako ste začali svoju puť. A teda keďže máš tie narodeniny, tak sa s tebou rozlúčim tvojim vlastným citátom. A síce počítajte svoj vek počtom priateľov, nie rokmi. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pozdravujem všetkých Lamačanov a ešte raz teda vďaka, že som sa mohol podeliť so svojimi nejakými myšlienkami a majte pekný deň.